V tomto dieli sa naučíme, ako uložiť vlastné nastavenie plochy. Častým používaním Photoshopu zistíte, ktoré paletky sú pre vás dôležité a kde je ich najlepšie umiestnenie. Pre každý druh činnosti sa ale môže ich rozloženie meniť. Keď pracujete s textom, určite pre vás budú dôležité paletky, znaky a odstavce. Pri kreslení a retušovaní to zase bude paletka stopy. Tu si otvoríme príkazom okna stopy. Môžete ju umiestniť kdekoľvek na ploche. Takže vytvorte si vlastné rozloženie paletiek pre rôzne činnosti a uložte si ich pre opakované použitie. Takže si rozmiestnime paletky. Túto teraz zruším. Dám si napríklad farby. Históriu. Alebo vrstvy. Môžem si ich aj takýmto spôsobom spojiť. Zvolíme príkaz okna, pracovná plocha a uložiť pracovnú plochu. Otvorí sa nám dialogové okno, kam vpíšete názov pre uloženie pracovnej plochy. Napríklad plocha 1. Môžete si uložiť niekoľko rôznych rozložení paletiek. Medzi uloženými plochami sa potom prepínate príkazom okna, pracovná plocha a tu by ste ich mali mať. Teraz sa naučíme, ako orezať a narovnať skenované fotografie. Aj v dnešnej dobe digitálnych fotografií má každý z vás určite ešte hromadu klasických fotografií. Je to veľmi zdĺhavý proces skenovania a orezávania fotografií každú zvlášť. Photoshop vám túto činnosť veľmi uľahčí pomocou jednoduchej funkcie. Takže otvoríme si obrázok. Na tomto obrázku sú 3 fotografie, ktoré boli naskenované. Každá je naviac inak orientovaná. 2 sú na výšku, 1 na šírku. Zvolíme príkaz súbor, automaticky, orezať a narovnať fotografie. Program teraz identifikuje všetky fotografie na obrázku, každú z nich vyreže a vloží do samostatného dokumentu. Na pracovnej ploche teda budete mať aj pôvodný dokument, ale aj 3 fotografie orezané, ktoré si môžete teraz uložiť. Ešte si ukážeme, ako vytvoriť panoramatický obrázok. Napríklad takýto. Jednotlivé fotografie na vytvorenie takéhoto panoramatického obrázku získate najlepšie tak, že postavíte fotoaparát na statív a po každej snímke ho pootočíte okolo zvislej osy. Vždy ale dbajte, aby sa susedné fotografie prekrývali aspoň o 1/3. Tu mám fotografie na tento panoramatický snímok. Takže zvolíme príkaz súbor, automaticky a posledné foto merge.
V dialogovom okne zvolíme tlačítko Procházet alebo Browse a vyberieme si fotografie. Dáme OK. Fotografie sa načítajú do okna Photomerge. V ľavej časti môžete zmeniť spôsob zostavenia fotografie. Pre väčšinu prípadov vyhovuje voľba automaticky, čiže radenie fotiek vedľa seba. Ale môžete si vyskúšať aj ostatné. Takže dáme OK. Jednotlivé časti sa prispôsobia celkovému vzhľadu panorámy. Musíme chvíľu počkať. Takže keď sa teraz pozriete do paletky vrstvy, zistíme, že každá fotografia bola vložená do samostatnej vrstvy a tam upravená maskou vrstvy, tak aby sa zakryli nadbytočné časti. Môžete upravovať masku vrstvy tam, kde bol program nepresný. Tentokrát sa nám to podarilo celkom pekne. Zložený obrázok si teraz môžete orezať podľa vlastnej chuti. Už zvolíme nástroj orezanie. Trochu si to pootočíme. Stlačíme Enter. Obrázok sa nám krásne oreže.